Pri zhotovení modernej fasády, ktorá reaguje na súčasné trendy, vám firma Saint-Gobain Weber ponúka niekoľko typov dekoratívnych a dizajnových omietok. Základné typy sú omietka so vzhľadom pieskovcového kameňa, granitu alebo tehly. Taktiež je v ponuke omietka vytvárajúca imitáciu textúry dreva na fasáde. Pred samotnou aplikáciou dekoratívnych omietok je potrebné, aby bol podklad dobre napenetrovaný. Na to nám slúži podkladový náter Weber 700, ktorý sa dodáva pripravený na priame použitie. Podkladový náter je potrebné pred použitím dôkladne premiešať. Na stenu náter rovnomerne nanesieme pomocou plsteného valčeka. Po dôkladnom zaschnutí podkladového náteru, pri ideálnych podmienkach cirka 12 hodín, pristúpime k aplikácii omietky. K tomu budeme potrebovať omietku Weber Pass Silicon Wood, elektrické miešadlo Unimixer, nerezové hladidlo, nerezovú lyžicu, nerezovú zubovú stierku, tzv. Hrebeň s 3 mm zubami, žilkovacie drievko, to je ručná pomôcka, ktorou vytvoríme štruktúru kresby žiliek v dreve, dekoratívny náter Weberton Lazur a špongiu. Omietku so vzhľadom dreva vytvoríme nasledovne. Pred začatím prác je potrebné omietku Weber Pass Silicon Wood dôkladne premiešať pomocou elektrického miešadla. Ide o pastovitú, tenkovrstvovú omietku pripravenú na priame použitie. V prvom kroku nanesieme omietku Weber Pass Silicon Wood v tenkej, cirka 1 mm hrubej vrstve, ktorou dôkladne vyrovnáme podklad. Po zaschnutí, cirka po 5 hodinách, nanesieme druhú vrstvu omietky Weber Pass Silicon Wood pomocou zubovej stierky so zubom veľkosti 3 mm. Finálne ťahy zakončujeme vždy v jednom smere. Následne do nezavednutej omietky vytvoríme pomocou žilkovacieho drievka textúru imitácie dreva. Štruktúru vytvoríme tak, že žilkovacie drievko jemne ťaháme v smere zhora nadol, pričom ho zároveň nakláňame, čím dosiahneme požadovaný efekt štruktúry dreva. Takto vytvorenú štruktúru necháme zaschnúť 1 deň a potom ju zbrusujeme, aby sme odstránili najväčšie nerovnosti a výčnelky. Požadovanú jemnosť povrchu kontrolujeme najlepšie hmatom holou rukou. Požadovaný odtieň dreva vytvoríme dekoratívnym náterom Weberton Lazur, čím zvýrazníme nielen textúru, ale povrchu dodáme autentickú farbu dreva. Na výber máme z 5 farebných odtieňov: mahagón, teak, dub, orech, borovica. V našej ukážke vidíme aplikáciu náteru Weberton Lazur vo farebnom odtieni teak. Hmotu zľahka premiešame a plstenným valčekom nanášame na celú plochu. Po zhruba 5 minútach od nanesenia náteru, mierne navlhčenou, takmer až suchou špongiou, zľahka stierame náter z povrchu, čím ešte viac zvýrazníme autentickosť textúry dreva. Takto vytvorenú stenu necháme, tak ako aj pri ostatných mokrých procesoch, aspoň deň dôkladne zaschnúť. Bližšie informácie o tomto produkte nájdete na našej webovej stránke.